Áno, to už zopakuje v každom prípade, ale Petra Vlhová veríme, že si s časom Liensbergerovej poradí. Dôležitý je samozrejme hneď začiatok, chytiť ten správny rytmus a predovšetkým, aby bola v tom najsprávnejšom rytme pri nájazde do stranej časti. Áno, Petra vyštartovala úplne inak ako v prvom kole. Môžete si všimnúť, že je veľmi aktívna, agresívna jazda. A je tam 79 sekundy k dobru pre Petru Vlhovú, čo je vynikajúci ukazovateľ a výborný signál na to, že by to malo byť jednoznačne prvé miesto v cieli. Petra Vlhová ide výborne v strmej časti. Išla trochu ďaleko, ale snaží sa naozaj. Je tam veľká agresivita. Agresivita, sila, neuveriteľné. 78 sekundy, Petra Vlhová útočí na prvú pozíciu a vyzerá to tak, že Petra Vlhová by mohla pokračovať vo víťaznej sérii. 50 sekundy k dobru pre Petru Vlhovú, veľká radosť. Druhé najlepšie druhé kolo, Liensbergerová mala síce druhé kolo o čosi lepšie, ale napriek tomu fantastická situácia. Petra Vlhová môže vyhrať 5. slalom za sebou. Obrovská gratulácia. Opäť to bola Petra, ako ju poznáme. A už iba Michelle Gisinová to môže zmeniť, to jej víťazstvo. A je to, myslím si, málo pravdepodobné. Čo povieš, Veronika? Nebudem predbiehať, nebudem nikomu nič zlé prijať. Uvidíme, ako to dopadne, ale určite Petra urobila to, čo mala v druhom kole. Je to tam! Presne.